Na zdraví, na refresher! To som prehnal. Po tomto stupe dáme taký drop, že tuc tuc techno bum bum techno bum bum tuc bum tuc bum tam no. To som prehnal. Slivovica! Ja som chcel... Každý, keď príde, snáde takéto prekvapenie. Dostane takto a taký sprievodný list. Sme nadšení, že si sa pridala na Refresher Team Building. To si písala ona sama sebe? Áno. Ja som chcel iba poznamenať takú skutočnosť, že opäť uraduje táto baretka. Takže to bude minimálne tak dobré, ako to bolo v Berlíne. Kde sa nachádzame vlastne? Penzión Mušlo. Penzión Mušlo. A sme v Mikulove. Nádherné. To je Južná Morava, hádam. Južná Morava. Hádam. A za nami Lány Vinic. A kúpa hríbov. Hríby nie, nepršalo. Miki, kam ideme? Povedz. Na obed. Ty ma točíš? Ty ma točíš, Miki? Točí vlog. Už to pochop. Nachádzame sa pri nádhernom Lednickom zámku, ktorý patrí k jednému z najkrajších pamiatkových komplexov v Čechách. A ešte, aby ste sa aj niečo naučili, tak je to pôvodný renesančný sloh, ktorý bol v polovici 19. storočia prestavaný do slohu imitujúci anglickú tudorovskú gotiku. Čauko, Jako, čo ty? Prečo ty šel meškáš približne tak 6 hodín? Točíme či čo? My točíme stále. Áno, jasný. Ja nemeškám. Ja chodím vtedy, kedy chcem prísť. OK. Nechcem skákať do reči tomu pánovi, ktorý nám tu vysvetľuje, aké víno ochutnávame. Ochutnávke vína. Je to super, zatiaľ už sa teším, ako si tam je Biermeister. Pane, pardon, ja si vás dovolím ešte predbehnúť predtým, lebo včera bola veľká udalosť. Náš obľúbený člen tímu Samko mal narodeniny. Myslíme, že by sme si mohli aj zaspievať. Farba je podľa mňa v poriadku. Vôňa ešte lepšia. Výborné, odporúčam. Ako by si zhodnotil včerajší večer? Bolo to úžasné, boli tu emócie, tancovalo sa, pilo sa. Aj sa spievalo? Aj sa spievalo. Spievali sa rôzne cigánske pesničky. Rumunské, boli aj poľské pesničky, aj české, tramské. Aj sme repovali? Aj sa repovalo. Repoval sa aj Rytmus, Era, Bengoro. Čau, Paťa. To už ma boli hlava. Vyzerá ti zničenie? My. Majdu si tam dajú a seba preboha. Kikino. My sme v pôvode. Čo robíš? Ukáž nám. Ježiš, to je hamba. Koľko máš rokov? 9. Pardon, pracujete? Áno. Tak pardon. Zatímco ostatní mají meeting, já jsem tenhle ten čas využila k tomu, abych se zeptala na pár otázek tady Filipa. Jak si užíváš roli moderátora? Myslím si, že se do toho pomaly dostávám, těším se na další videa a dávám tomu hlavně čas, aby som se naučil prostě, ako to chodí a všetky podobné věci, ale taktěž děkujem za pýtanie. Co děláš, když nejsi právě na natáčení nebo když neděláš pro Refresher? Keď právě netočím, tak píšem texty. Ale nerobím si srandu, som aktívny študent, lebo keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Aha. Som študent na Ekonomickej univerzite v Bratislave, takže týmto posielam veľký big up. Naši kolegovia sa rozhodli ísť na cyklový let po Južnej Morave. A ja nejdem s nimi, lebo kohrňam a nechcem si zhoršiť môj zdravotný stav, tak ja idem pracovať, niekto musí pracovať. Ráno som bola behať. Myslou. Uhni, pozor. Ja už chcem ísť. Tut. Prečo nemám zvonček?
Mali by sme ísť do Valtíc, mali by sme ísť takú okružnú jazdu, takto asi 20 km a vrátiť sa sem. Ale nikto nevie, kadiaľ ideme, takže verím, že niekto sa nájde, kto to bude vieť. Ja už nevládzem, môžeme sa hodnúť, môžeme ísť naspäť. Čaute. No tak práve sme došli sem. Ukáž prosím ťa, že kde sme. A rozhodli sme sa, že pôjdeme naspäť, lebo sme cesto videli krčmu. Takže kto je za to ísť do krčmy? Šport je len prezlečený smet. Čo mám robiť? Ja snívaj. Vyzerá to chudo? Ale ešte by som dala takých 20 km. A tak sú to také, sú to také slabé kusy, tak niektorí to nezvládajú. Keď sa stavia tým, tak sa väčšinou v istom momente rozdelí na dve skupiny. Tí, čo sú cool a tí, čo nepijú. To mám aj v CVčku napísané, že to viem. Ja přemýšlím, co ti k tomu mám říct. Spocený smrdivek. Boli mne prdel. Jenny, ako sa ti páčila na cyklovýlete, v ktorom si nebola? Nie, výborne. Takže ja som si to naozaj užila. Ale my sme prešli 25 km za pol hodinu. Aj s krčmou. 25. Metláme. Myslíš, že som vybicyklovala viac ako má toto kalórie, alebo nie? Ano. A nechci stáť. Ty v čo? To preháňam, sorry. Vyzývam Šajma, aby vypil viac skumaviek. Podíval som sa jak prasa, jak som to vypil, takže vypasím dole toto a budem povedať asi. A my si môžeme inak z toho tiež niečo vypiť, alebo teraz ja to prebieram? Ešte je druhý fokus. Ako, neviem, dobre, bolo to krásne, ale trocha sebecké. Tak bum bum. Dobre, odporúčam. Miki, daj sa aj ty. Odbila polnoc a ako jediná z Refresher týmu som triezva, dostala som auto a to som v Refresher iba nejaký ten mesiac a ideme kúpiť nejakú tú poživeň, bagetky, čipsy a hlavne pre Bakušovú slivovicu. Takže poďte s nami! Alebo že nikdy, čo si to ešte nemal? Kuracie stehenka. No, nikdy som neskúsil kuracie stehenka. Musím uznať to, že na tým buildingu som skúsil prvýkrát kuracie stehenka, chodí to skvelé, aj keď na tom... Na tej kostičke je malá mesinka, ale stále to vyhráva a je to super. Tak a máme tu tieto sladkosti a slanosti. Ideme si to vychutnať na team building. Lebo samozrejme, keby Barborke alebo hocikomu inému ostane zle, máme tu aj toto. Staráme sa jeden o druhého, lebo sme jeden tým. Čiže to český alebo slovenský, tie divízie sa prepájajú. Strašne tliachaš. Podal si mi moje okuliare, tak potom toto sú tvoje. Lebo tieto sú... Tie rovno vyhoď. Tie sú zdevolované von okno. Ja som sa dneska zobudil s Barborkou na tričku. Neviem, ako ty. Ja som sa dneska tiež zobudila s Barborkou na tričku. Tak, takých ľudí je na tejto chate viacej. No, Miki, čo ty na to povieš? Ani ptáče ďaleko skáče? Miki Floso! Nie mi najlepšie, ale samozrejme ja mám Barborku niekde dole. Pekné tričko. Čak. Počúvaj. Po 4 rokoch zamestnávania som v Refresheri. Koľko máš zamestnávania som v Refresheri? Som si ho musela vypíľať od Jižího. Ako hodnotíš tento team building? Čo? Myslím si, že nás veľmi... Som strašne hladná, mám taký pokoj. Že mi dáš Fantu? Ale teraz vážim, ale to stále nespadla baterka po tú posteľ a ty si berieš fotek, čiže je to tvoj problém momentálne, nemôžem robiť do sprchy. Žiadne baterky pod posteľ nie sú. Toto je naozaj v skutku zaujímavá aktivita. Čau, to viem si schovať, ty neplatíš ten hotel. Ty si najlepšia. Čaute. My sa hodíme, končí na team building, boli to tri krásne, niektoré sme si naozaj užili, toto neviem na čo nám to nefunguje. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni nám dať koment, like, odber, že čo tam je. A sleduj stále, lebo to sa mi páči tak.